Dobrý večer, milí diváci. Na úvod niečo na margo tejto relácie. Predvčerom som tak trošku popíjal s jedným mojim priateľom a on mi v takej nejakej chvíli slabšej povedal, že tá vaša relácia 7 SRO, človeče, to ti je už normálne kultová relácia. Tak v tej chvíli som nevedel, že či sa mám zlaknúť, či to je dobre alebo zle, pretože keď som si predstavil všetky kultové osobnosti, ktoré si ja tak len rýchlo spomeniem v hudbe, to boli, ja neviem, Jimmy Morrison, alebo Janis Joplin, alebo Jimi Hendrix, ako katastrofálne tieto osoby skončili. Prípadne iné kultové osobnosti, napríklad Stalin, ktorý zase mal ale iné refrény, pokiaľ ja viem. Tak ma tak Nehovoril Pultová? No, v súvislosti s tým mi napadlo, že ľahko sa môžeme stať aj podkultovou reláciou, že aj to by mohlo byť celkom nebezpečné. No ale... A to, čo okolo Markízy, to sa mohlo volať Park kultu a oddychu. Napríklad, to nie je úplne zlý nápad, to bereme ako inšpiráciu. No však nemusíme to ďalej rozvíjať. A tak potom, ale keď už to rozvíjeme, tak to, pri čom ty sedíš, to je pult osobnosti. No ale k veci, my sme vám, milí diváci, minulý týždeň dali také zadanie, respektíve požiadali sme vás, aby ste nám napísali nejaké najväčšie klamstvo, ktoré vám v živote prešlo, ktoré vám uveril niekto, nejakú nehoráznú lož, alebo ktoré ste zažili, že niekto niekomu uveril. A musím vám povedať, že teda vlastne mám pre vás dve správy. Jednu dobrú a jednu zlú. Tá dobrá je tá, že Slováci nevedia klamať a tá zlá by mohla byť taká, že Slováci možno vedia klamať, ale vedia to fantasticky tajiť. Takže vlastne žíri, keď čítala listy a to, čo vy ste nám písali, tie vaše leži, ktoré boli takými ležami, že sme im nevedeli uveriť, sa rozhodla, že ani jedna nie je vlastne uveriteľná, takže nikto nedostane cenu, ktorou je tento pohár. No tí diváci skrátka nevedia klamať. Keby vedeli klamať, tak nebudú diváci, ale budú niečo iné. Keď dovolíš, čo sa týka klamstva, mne sa páči, že Česi vedia všetky také príslovia nejakým spôsobom pootočiť. Videl som na jednom internáte, ak bolo napísané nad postelou, lež, máš krátke nohy. Musím sa priznať, že mňa tie výsledky tej súťaže našej neprekvapili, lebo od samého začiatku sa dalo čakať, že sa do súťaže nezapoja profesionáli. Profesionálny klamár je klamár, ktorý keď hovorí lož, tak v priebehu toho, ako ju rozpráva, ako o nej hovorí, sa ho zmocňuje presvedčenie, že hovorí pravdu. A keď skončí, tak keď mu poviete, že klamal, tak sa urazí. Jednoducho pre profesionálneho klamára nie je možné povedať klamstvo. Ono sa to má aj špeciálny názov, tento dar. Niektorí hovoria, že je to dar, iní hovoria, že to je choroba. A tí, čo hovoria, že to je choroba, to pomenovali, volá sa to pseudológia fantastika. Vyznačujú sa tým hlavne predsedovia vlád. Mne sa strašne páči, všetci tí naši veľkí takí dejatelia sú takí ako keby neľudskí, ako keby to boli sochy, ale o Hviezdoslavovi jedna taká historka, že on mal vraj vynikajúcu pamäť a miestny učiteľ ho chcel vyskúšať a tak ho niekedy v marci stretol a hovorí: Pavol Orsak Hviezdoslava, čo vy najradšej jete? A Hviezdoslav povedal: perkelt a halušky. A ten učiteľ ho stretol na jeseň a hovorí: Pavol Orsak Hviezdoslava, s čím? A Hviezdoslav povedal: s uhorkami. Pýtal, že či má publikum charakter, tak ja sa k nášmu publiku nebudem vyjadrovať, lebo ho ešte budeme potrebovať. Ale skôr mňa iné zaujalo charakter tých rôznych týpkov a tých životných taktikov, ktorí pred voľbami už stavili na iné kone a teraz to ich jednanie po voľbách, ako sa zrazu sťahujú k tým sekretariátom a už zdravím, idem okolo náhodou a prišiel som na sekretariát, či niečo netreba pomôcť a už sa tak sťahujú pekne.
skrátka charakter nám zlacnel. Podľa mňa je dnes lacnejší ako hovädzie zadné. A aj týmto... Bravčové predné je lacnejšie aj ako týmto hovädzie novým zadné. vládcom vlastne hrozí, že keď sa obklopia takýmito ľuďmi, tak oni budú potom počase vidieť z tých ľudí iba túto časť. Tak. Takže pozor na to. Ani to nebudú vidieť, lebo to bude vzadu. K uklamaniu treba mať obrovskú vnútornú silu, lebo dívať sa proste úprne do očí a ona sa ma opýta, miluješ ma? Áno. A musím sa úprne dívať, aby to klamstvo vyšlo. No takto sa predstavila naša žíri. Olga Feldeková, Milan Lasica, Marián Leško, Julius Satinský, Boris Filan a Stano Radič. Pán Satinský, musím vám ešte povedať jednu vec. Vy o tom neviete, ale vy ste sa stali aj držiteľom Pulitzerovej ceny. Aj Pulitzerovej? Aj Pulitzerovej. A to sa stalo nasledovným spôsobom. Dramaturg tejto relácie sa rozprával v štúdiu S, teda priam u vás doma skoro, s vrátnikom v štúdiu S a ten bol veľmi nadšený poslednou reláciou a nesmierne sa mu páčil a vedel to celé zreplikovať ten príbeh o tej chamajde. A povedal, že teda toto veľmi oceňuje a tento váš vrátnik sa vraj volá Pulitzer. Pulitzer, áno. Takže ste držiteľom Pulitzerovej ceny. Môžete sa s pánom Pulitzerom kedykoľvek o tejto cene zase porozprávať. Ja si myslím, že vám to celé zopakuje, jak ste to povedali. Ďakujem vám, len mojej žene nech to neopakuje. Doma ja som strašne vyhorel. Až do dna. No, však politika na nás čaká teraz chvíľočku. Koalícia si už rozdelila vo vláde kreslá. Šéfovia všetkých 4 strán prehlásili, že sú veľmi spokojní s rozdelením kresiel. Spokojní, ale určite aj ľudový Tkaník, ktorý nečakal možno takéto rozdelenie kresiel, alebo čakal, však to už teraz ťažko povedať. Bude Určite nečakal. Bude ministrom, svoje slovo dodržal. Bude ministrom sociálnych vecí, práce a rodiny. Vy ste čakali. Tak mu treba. Sociologička Iveta Radičová hovorí, že toto ministerské kreslo sociálnych vecí je elektrickým kreslom. Čiže z toho by sa dalo usúdiť, že koho posadia do elektrického kresla, toho chcú zlikvidovať. Takže ja neviem si to teda predstaviť, ale my sme v takej hospodárskej zlej situácii, že neviem, či ho nebude treba dorážať baterkami. Myslíte veľkými ťažkými do hlavy priam? Viaceré tie nominácie vládne trošku tak zaváňajú, alebo lepšie povedané zasmrádzajú straníctvom. No nie je to asi najlepšia vec, ale tie ostatné strany, napriek tomu, že vidia, že tie nominácie nie sú celkom košer, tak mlčia, tak taktne, nič nehovoria. Je to také, podľa mňa, porekadlo novodobé, že strana strane oči nevykole. Existuje politik, ktorého by som ja nazval politik číčovitý. Politik číčovitý, to je politik, ktorý jednak musí byť v politike, musí byť vo funkcii a keď už vypadol zo všetkých funkcií, tak v podstate nájde si nejaký spôsob, aby sa dostal k nejakej novej, inej funkcii, ktorú ešte nemal. Mám taký dojem, že ten pán Kaník je politik číčovitý, lebo medzi tým aj sám politik Číč, aby nevypadol z politiky, tak on vlastne teraz už som videl, že si vymyslel nejaký Európsky súdny dvor v Košiciach zase, alebo kontrolný dvor. Nikto tomu nerozumie, že čo to je. Nebude sa tam súdiť v mene republiky, ale Číč má byť predseda. Sebe v mene Európy. Mne sa na
pánu Kaníkovi páči, že rozšíril, povedal by som, možnosti, ako sa stať členom vlády. Doteraz to vždy bolo tak, že strana kandidovala, uspela vo voľbách a predseda sa stal členom vlády. Teraz sa ukazuje, že je iná, ešte schodnejšia cesta do vlády. Netreba kandidovať, treba sa v pravú chvíľu vzdať a tým pádom sa dostanete do vlády. Treba sa vzdať v pravú chvíľu, v pravú stranu a potom je to vybavené. Mne sa tiež páči na tom, že pán Kaník, keby sám kandidoval, tak sa nedostane ani do parlamentu. Ale Dzurindovi vyhral voľby. Podľa mňa mu krivdíte, vybrali ho na základe psychologických testov, lebo on už často preukázal veľmi veľké sociálne cítenie. Ja si myslím, že to bol veľmi šikovný ťah od neho v tej chvíli, v ktorej sa pridal teda k tomu SDKU. Dá sa to hodnotiť ako veľmi šikovný ťah. Akurát zrejme netušil, že sa mu tak kruto odmenia a dajú mu práve tento post ministra sociálnych vecí. A na Slovensku si dávajú potom úspešní ľudia, také ako bol Pavol Orsák Hviezdoslav, tak on by mohol byť Kaník Šikula. Správa, ktorá ma teda naozaj ohúrila a prekvapila, bola tá, že americký prezident Bush volal nášmu budúcemu a minulému premiérovi Dzurindovi. Pôvodne teda vraj z nejakých dôveryhodných zdrojov noviny písali, že sa mali baviť o korupcii, ale napokon to skončilo tak, že premiér Bush sa Dzurindu spýtal, či si už bol dneska zabehať. No tak ja si myslím, že to ako je samo o sebe úspech, keď volá niekomu americký prezident. Mne sa to ešte nestalo. Ale vy by ste povedali, že nie ste doma, že nie idete... každému premiérovi sa to určite nestalo. Mňa by len zaujímalo, ako to znie, keď americký prezident povie: prosím si k telefónu Dzurindu. Ja myslím, že to znie Dzurinda. Ty to musíš vedieť. Ale je to tradícia. Churchill ten volal vždy v noci Stalinovi a ako žiadal ho, aby prijali jeho ženu do komunistickej strany Sovietskeho zväzu. Že vraj má všetky vlastnosti starej bolševičky. A to už zrejme bolo po požití viacerého množstva whisky, hej? No ako však Churchillov syndrom. Ale v Rusku bol vtedy deň, keď v noci volal. Hneď po voľbách sme skonštatovali... Áno? Nič, ja som nechcel. To v škole nás takto, viete, keď niekto si tak zamrmal nejaký žiak, tak učiteľka, áno, chceš niečo povedať? Ale no, ja to v škole, som nikdy nič nevedel. Ja som bol nervózny a stresovaný celé detstvo v škole, lebo keď učiteľ alebo učiteľka povedali, tak, a teraz ideme skúšať toto a toto, hlásiť sa, a ja som si myslel, že hovoria hlásiť sa. Celý život vyrušoval na hodinách a vždy povedala tá učiteľka jednu a totožnú vetu: no povedz aj nám, nech sa zasmejeme. Ja keď som to povedal, už sa nikto nesmial. Ale si to odložil a teraz sa tým živíš. Ústredný tajomník komunistickej strany Ladislav Jača sa priznal, že nielen, že nepozná 11 novozvolených poslancov za komunistickú stranu, ale on si ani nevie predstaviť ich uplatnenie v parlamente. Citujem teraz: neviem, do ktorých výborov by mohli ísť. Sú to nováčikovia vo veľkej politike, tak ako naša strana. To, že sme sa dostali do parlamentu, je malý zázrak. Pôsobíme absolútne na amatérskom základe. No toto mali povedať už v 48. ináč, nie? Že? Oni budú vždy pôsobiť trochu tak nevhodne v demokratickom parlamente, pretože
podľa môjho názoru komunisti sú uspôsobení pre ilegalitu. Viete? A ako náhle sú v polohe legálnej, tak nevedia, čo majú robiť. Ani sa nepoznajú vlastne. Lebo v ilegalite sa poznajú podľa všelakých prevlekov a hesiel. Preto robia aj nečakané veci. Napríklad som bol svedkom toho, ako v televízii jeden z nich hovoril, že oni sa nehlásia k tej komunistickej strane, ktorá tu 40 rokov bola tzv. Štátostránou, že s tým oni nemajú nič spoločného a neberú zodpovednosť za všetko to, čo sa udialo. A na druhý deň som si prečítal, že chcú naspäť jej majetok. A neviem, neviem, či sa pamätáte na ten prenos v prvý deň volieb z ich centrály, ktorá mimochodom ja neviem, kde je. Ilegalite. No a oni tam teda sedeli a bolo vidieť, že už ten televízor majú taký naštalovaný. A ja mám taký pocit, že oni normálne, oni to fakt nečakali. Oni tam sedeli, boli tak prepnutí na ten režim offline, lebo nikto z nich neveril, že sa dostanú. A zrazu si asi niekto sadol na ovládač a zrazu v televízii im povedali, že sú v parlamente. To muselo byť strašné prekvapenie. A vlastne to svedčí len o tom, že tento slovenský národ má zmysel pre humor. Vďaka za to. Keď si ústredný tajomník Jača nevie spomenúť na mená svojich poslancov, tak ja mu ich skúsim tak pripomenúť. Mohli by sa volať Jača, Tyča, Onča, Miča, Viča a ešte jedna súdružka. Ale ja som počul, neviem, či to je pravda, že jedným z výborov parlamentných má byť vraj 5. ilegálny výbor. Prepáčte? Ja si myslím, že od poslanca Jaču ešte počujeme množstvo zaujímavých výrokov. Mňa upútal jeden výrok jeho, ktorý znie, zacitujem: Kristus bol prvý komunista, lebo aj on žiadal svojich, aby sa zbavili majetku a šli s ním. Tak ja by som rád do toho vniesol také malé upresnenie. Kristus Pán žiadal od svojich, aby sa zbavili svojho majetku, kým komunisti chceli zbaviť majetku tých druhých. To je prvý rozdiel a Ježiš Kristus hovoril ľuďom, nasledujte ma, kým orgány, ktoré prichádzali v mene komunistickej strany, hovorili, pôjdete s nami. Inak mňa naozaj upútalo to, čo tu pán Lasica hovoril o tej ilegalite. Neviem, či si uvedomujete, že oni si síce dali názov komunisti, komunistická strana, ale oni na ten názov nemajú morálne právo. Pretože čo robí komunistu komunistom? Pedofil musí mať rád malých detí. Komunista musí veriť alebo presadzovať 3 veci. Diktatúru proletariátu, vedúcu úlohu strany v ústave a zrušenie súkromného vlastníctva. Všetko to je protiústavné. Keby to dali do programu, museli by ich zrušiť ako stranu, ktorá nie je v súlade s ústavným poriadkom. Keď to nemajú, to jednoznačne vyplýva, nemajú právo nazývať sa komunistami. Díval som sa na program SITO, kde istý komunista v tom zábavnom programe zvíťazil dokonca a poslanec Mikloško v podstate veľmi nešikovne s ním polemizoval a hovoril pán Mikloško o zločinoch komunizmu a ten komunista zase začal napádať kapitalizmus a tu by som rád upozornil na jednu zažitú legendu. Prosím, opakom komunizmu nie je kapitalizmus. Opakom komunizmu je demokracia. To by som rád zdôraznil. V každom prípade sa s návratom komunistickej strany do parlamentu vráti tam zrejme taká určitá bodrosť.
súdružskosť. To som ja mal na komunistoch najradšej. Oni, keď ma stretli, mal som veľa kamarátov vo vysokých funkciách. Česť, Julo, ako sa má? Doma všetko v poriadku? Minulý týždeň sme vám tako popravili, už sa nepamätám koho. Najúžasnejší sú čínsky komunisti. Oni posielajú poštou účet za náboje popraveného rodinného príslušníka. Čiže tam je v tom taký poriadok, rodine, áno. Keď im popravia syna, tak príde toľko a toľko, majú zaplatiť. Lebo ste mali výdavky, no tak čo, nebude podľa toho, či ti trafili na prvý krát, každá popravčiačata má svoje muchy, pravda. Ale v každom prípade sa na to teším, na tú bodrosť. Prezidentovi Šustrovi tu máme jednu takú tému. Stretol sa s bývalými dvoma významnými top politikmi, s Helmutom Kohlom a Michailom Gorbačovom. Boli aj také tie srdečné objímačky, všetko. A primátorovi dolnobávorského mesta Passau Albertovi Cankovi ponúkol prezident Šuster spoluprácu s jedným miestom na Slovensku. Podľa hlavy štátu by sa týmto mestom mohlo stať Komárno. Obe mestá totiž ležia na brehu rieky Dunaj. Krásne. Mňa fascinuje táto potreba pána prezidenta neustále organizovať všetko, aj lásku, dokonca aj medzi mestami lásku. Ostáva mi trošku záhadou, že prečo by sa akurát Passau a Komárno mali ľúbiť a nie Passau a Nové Zámky, alebo tak. Nové Zámky neležia na Dunaji, nevieš? Aj tak, tak táto logika je tam. No každopádne, mne to pripadá, prepáčte mi za výraz, ako obchod s Bielým mestom. Twain mal taký výrok, že škoda, že všetci tí ľudia, ktorí by dokázali riadiť štát, sú zaneprázdnení tým, že robia iné užitočné veci. Strihajú vlasy alebo šoferujú taxíky. Ja si myslím, že v prípade nášho pána prezidenta sa to dá otočiť, že by sa dalo povedať, pomyslieť na to, koľko užitočných vecí by on mohol urobiť, keby nebol zaneprázdnený riadením štátu. Dobre informovaných kruhov, lebo z prvej ruky, vás môžem informovať, že vlastne išlo tam o niečo iného. Ten pán prezident Šuster sa stretol s Gorbačovom hlavne preto, lebo Gorbačov mu prišiel vrátiť z Varažské okuliare, ktorému on požičal na Lomonosovej univerzite, kde všetci, ako vieme, fasovali z Varažské. A Kohl bol pritom len ako svedok. On podpísal Aj som si všimol, že tam stál ako Kohl v plote. Všimli ste si, že v HZDS panuje blbá nálada. Toto už sa raz stalo, myslím, v Českej republike to bolo, že tam panuje blbá nálada, to sú tak nejak rok dozadu, alebo 2 roky. Niektorí členovia HZDS pripravujú mimoriadne krajské snemy, chcú zvolať celoslovenský a údajne chcú odvolať Vladimíra Mečiara z funkcie. Lebo oni si mysleli, že budú mať problémy so zostavením vlády a nie s odstránením vláda. Tá blbá nálada tam bude dovtedy, kým tam bude blbý predseda. Takže to je hlavný problém. Ale mne tento ich boj týchto tzv. Disidentov vnútri HZDS už prípada trošku otravný. Oni už sa roky snažia akože naznačiť, že by mohli reformovať to HZDS a že by sa toho Mečiara mohli zbaviť. Mne to prípada ako zavádzanie, s prepáčením, perestrojky v Československu v 80. rokoch, keď vlastne nám Jakeš vysvetľoval, že najlepšia prestavba je vtedy, keď sa nič nezmení, keď všetko ostane na svojom mieste. Niečo sa tam musí diať, nejaká kríza tam musí byť, lebo keď už aj Olga Keltošová sa kriticky vyjadrila k vlastnej strane v novinách, tak pravdepodobne je to na spadnutie. Lenže oni sú veľmi disciplinovaní a súčasne sú to demokrati. Takže oni by tam spravili aj nejakú významnú personálnu zmenu, ale
musia sa najprv spýtať pána Mečiara, či s tým súhlasí. Olga Kertošová je moja spolužiačka, ja sa jej skúsim opýtať, aby mi povedala, čo sa to tam vlastne deje. Potom vám poviem. Oni by pri každej zmene potrebovali istú pomôcku takú, ktorá sa používa, keď je človeku tak zle, alebo keď má také ťažkosti. No ako to slušne nazvať? Tá pomôcka sa tak natočí na taký valček a je na ňu taká reklama. Ja si ich aj tak predstavujem, tých reformátorov, ako tých 4, čo v tom záchode tak tancujú s tými labuťami. Takže túto pomôcku by pri každej zmene v HZDS všetci potrebovali. To je Keltošovej? To ste dali mne, alebo to mám poslať Stankovi toto? To ja mám na miesto vreckovky. Olinka, ty myslíš skutočne na všetko. Blbá nálada je aj v SNS, lebo Anna Malíková po voľbách odletela do Ruska a údajne sa vrátila teda už a že teraz je v Tatrách. Letela lietadlom? Ja mám taký dom, že ona má také krydielka. Ale vidíte, ako to je, že stále voláme ženy do politiky a keď konečne jednu tam máme, tak tá sa musí skrývať v horách. Údajne ju videli, že so samopalom pobiehala tam. No. Toto mi nie je jasné, že prečo sa spravodajstvo v televízii, v rozhlase a v novinách venuje pani Malíkovej, pretože ja som tieto voľby pochopil tak, že našťastie už sa ňou nemusíme zaoberať, pretože je to jedna bezvýznamná osoba, ktorá na nič nevplýva a o ničom nerozhoduje. Takže spravodajstvo by si mohlo nechať, či je v Rusku alebo v Tatrách, či má obavy o svoj život alebo o svoj zdravý rozum. Koho to zaujíma? Pani Malíková, že na pani Malíkovú máme exkluzívne práva iba my, pretože toto je relácia, kde by malo byť veselo. Takže až do chvíle, kým ju jej kolegovia straníci nevrátia do domácnosti pána Belousova, mal by platiť taký úzus, že o Malíkovej iba v 7 SRO. A len dobre, hej, lebo poznáte to po rekádu. Ona to teraz... V tých Tatrách, viete, tam sa dobre spýtuje svedomie, tam sú tie ozveny, keď zavoláš do Tichej doliny a halo, sa ti ozvena z doliny, pamätáte sa na tú pesničku, tak ona tam teraz po tých voľbách stojí a kričí do tej doliny neúspech, a ozýva sa jej pech. Sú ale také informácie, že statier vraj zišla do doliny, že je v okolí Bratislavy. Neviem, či ste si všimli, v správach sa teraz hovorí o tom, že tu zúri nejaký pyroman, že každú noc horí nejaká chata. To asi milujúci spolustraníci pani Malíkovej nevie, v ktorej chate práve spí. Ja by som tu jej situáciu nazval sama s Tatrami. Ona teraz stojí tam a díva sa, čaká na toho orla, ktorého mali v tom spote volebnom. Ale oni práve za tie 4 roky mali toľko zvláštnych debát, najskôr na tému, či pán Slota vykonáva malú potrebu z terasy alebo inde, a či pani Malíková na bidete alebo vedľa bidetu a tak. Až nakoniec celá tá strana skončila v tej malej miestnosti. Vedci nejakí, neviem ako to vyskúmali, ale tvrdia, že blondínky neprežijú rok 2202. Gén rozhodujúci o plavej farbe vlasov je totiž na ústupe. Posledný človek s blond vlasmi sa tak vraj narodí vo Fínsku, kde je percento blonďavých najvyššie. To je zdrvujúca správa. Tak nie je to zdrvujúca, lebo mne je to už úplne jedno, čo sa v 2202 udeje. Aj horšie veci by mohli prísť. Táto relácia sa bude archívovať. Každopádne nový vtip o blondínkach som počul, už dávno som nepočul a znie takto. 2 blondínky prišli do kaviárne, sadli si k stolíku, prišiel k nim čašník a pýta sa, čo si dáte. A jedna hovorí, 2 kávy. A
A tá druhá hovorí, máš pravdu a ja si dám 2. Blondinky sa roztlieskali. Ja vítam, že blondinky nebudú v tom 2202, lebo konečne sa tie hlúpe vtipy o nich prestanú rozprávať a budú sa o brunetkách rozprávať. Ja som nedávno 2 brunetky videla v reštaurácii. Jedna si pokyckala kečupom blúzu a povedala, že preboha, vyzerám ako prasa. A tá druhá hovorí, no vidíš, a ešte si aj blúzku pokyckala. Blondinok sa bude týkať aj naša divácka súťaž, respektíve naša žiadosť smerom k vám, milí diváci, aby ste nám napísali nejaký vtip, ktorý najlepšie podľa vás vystihuje blondinky, teda blondinky ako v úvodzovkách samozrejme. Skrátka najlepší vtip o blondinkách, pošlite nám ho internetom alebo poštou a opäť zasadne žíri, vyhodnotí a my vám povieme, kto vyhráva pohár a bude zase veselo. Zákaz úmrtia vydal občanom istého francúzskeho mestečka miestny starosta, ktorého k tomuto neobvyklému kroku prinútila skutočnosť, že obecný cintorín je preplnený. Stalo sa tak potom, čo príslušný súd zamietol žiadosť radnice o zriadenie morského cintorína. Všetci občania mestečka podľa starostových slov disciplinovane rešpektujú zákaz, to znamená, že neumierajú, zatiaľ nikto neumrel od vydania tohto nariadenia. Agentúrne zdroje ale neinformovali, za akým trestom musia rátať tí zosnulí, pokiaľ náhodou teda... Na Slovensku je situácia opačná. Ja som v jedných miestnych novinách čítala toto. Naša malá obec sa môže pochváliť 3 cintorínmi, ktoré sú už plné. Môžeme sa s chuťou pustiť do budovania 4. Tu chýba ešte jedno také nariadenie, ktoré by to trošku demokratizovalo, lebo zase brániť niekomu, aby zomrel, to je dosť nedemokratické. Takže by to nariadenie bolo také, že ďalší obyvateľ toho mestečka môže zomrieť iba vtedy, ak niektorý z tých mŕtvych ožije a uvoľní mu miesto. To je ako volá, keď v strane slovenskej obrody, či ako sa to volalo, pán Lasica? Tam prijímali vždy len, keď niekto zomrel. Tak sa dostal Marián Labuda do strany slovenskej obrody, lebo bola pomerne slušná úmrtnosť. Mňa táto správa zaujala z praktických príčin. Ja som sa vžil prakticky do toho, keď vyhlási starosta zákaz úmrtia. Tak ja by som mal... korupcii. Nie, ale ja by som mal... šuchnú mu 100 000, ja by som zajtra chcel už. No dobre, ale keby som sa ráno začal zle cítiť, že to už na mňa ide a tak by som umrel. No tak ja by som sa bál. Čiže som umrel napriek zákazu. No lenže s tým proste prakticky sú spojené strašné veci. Ja by som proste sa bál výjsť mŕtvy na ulicu. Ten zápach, lebo ako mŕtvola by som dosť smrdel, s tým treba rátať. Nie len ako mŕtvola. By som chodil po tej ulici, by som smrdel, no ja si to neviem predstaviť. A ešte by som do každého drgal, že môžete prestať to, ale len cez moju mŕtvu. Istá britská obchodná sieť s erotickými pomôckami sťahuje z trhu 150 000 vibrátorov. Už je to tu, to je zase... Vibrátorov typu Rampant Rabbit, čo znamená divoký králik, ktorý patrí k najpopulárnejším na britských ostrovoch. Výrobcovia ponúkajú vlastníčkam vibrátorov bezplatnú náhradu za divokého králika, čo by firmu vyšlo na 4,5 milióna libier šterlingov. Divoký králik má na sebe 2 doplnky v tvare zajačích uší, ktoré sa hýbu hore a dole a slúžia na zlepšenie erotického zážitku. Problém nastal potom, keď doplnky začali počas používania vibrátora odpadávať. Uši tam ostali. Ja mám dosť takú bujnú fantáziu. Ja keď si predstavím vibrátor s ušami, hneď vidím takého politika. A celkom rád by som si pozrel v praxi, ako tie vibrátory sťahujú. Myslím si, že to nie je celkom ten pravý výraz.
Každopádne sa dá povedať, že tá firma je v tom až po uši. Ja som v minulosti dosť často pôsobil ako vibrátor, lebo som sa často triasol od strachu. Ale kde? Pri každej príležitosti. Ja by som v tejto súvislosti chcela povedať, že v piatok mal meniny Fero Taraba. Chceli by sme mu zagratulovať. S tým trásením mňa napadol jeden vtip, neviem, či to poznáte, ak leží ten banán a vibrátor na stole. A ten banán hovorí tomu vibrátorovi, ty čo sa traceš, teba nejdu zožrať. No. Pán Satinský, a vy nič? Prepáč, že ti leziem do remesla, vy nič k tomuto? Veď Pulitzer bude veľmi nespokojný. Nie, ja mám do 1. januára z domu zákaz hovoriť na akékoľvek erotické témy. Lebo že vraj zasa by som hovoril škaredo. Rád by som Vy sa ste škaredo vyjadril. nehovorili, veď to bolo napokon vždy veľmi milé. A ja šarmantné. hovorím, ale neuznali to. No dobre, tak vlastne si dovolím povedať, že je tu záver dnešnej relácie. Milí diváci, ja vám pripomínam vašu úlohu alebo našu žiadosť smerom k vám, že skúste nám napísať nejaký vtip, ktorý sa vám zdá úplne najlepšie vystihujúci blondínky. Alebo skúste poslať vibrátor, no. My si potom otvoríme také malé múzeum a tešíme sa s vami opäť na stretnutie na budúci týždeň. Dovidenia.